2,5 politológa bude priestor, v ktorom sa tieto globálne turbulencie budú rozoberať bez skratkovitosti, ale aj bez akademickej nudy. Dvaja politológovia a ich host, odborník, ktorý presahuje hranice jednej disciplíny, spájajú domáce a medzinárodné dianie do jedného celku. Názov podcastu nie je len slovná hračka, je to aj metafora pre svet, v ktorom už nestačí jedna perspektíva, potrebujeme dve, možno 2,5. Takže vítajte, toto je podcast o tom, čo sa deje za hranicami Slovenska a prečo by vás to malo zaujímať viac, než si myslíte. Podcast, v ktorom sa dozviete všetko, čo by ste mali vedieť o dianí za hranicami Slovenska, no nemali ste sa koho pýtať. Dobrý večer, vítajte pri počúvaní 2,5 politológa. Moje meno je Jozef Lenč. Moje meno je Jakub Škoda. Túto epizódu začneme témou, ktorá rozvierila verejný priestor, témou, o ktorej sa veľa hovorí, ale o ktorej ste sa možno nemali koho spýtať tie správne otázky. Tou zásadnou otázkou, ktorej sa chceme dnes venovať, je to, či pracoval finančník a odsúdený sexuálny delikvent Jeffrey Epstein v utajení pre spravodajskú službu alebo spravodajské služby. Ak áno, pre ktorú? Ak áno, tak prečo pre ne pracoval? Jakub, prečo sme si vybrali teda túto kontroverznú tému pre úplne prvú epizódu nášho podcastu? V prvom rade asi preto, že stále ešte veľmi mocne rezonuje vo verejnom priestore a ako lavína zvrhla mnohých mocných, či už je to princ Andrew, ktorého král Karol III zbavil titulov, alebo bývalý veľvyslanec Spojených štátov, ktorý si s Epsteinom dopisoval a dokonca mu poskytol nejaké informácie ekonomického charakteru po kríze finančnej v 2008, ale čo si myslím ja osobne je to, že aféra okolo Epsteina spája alebo kombinuje niekoľko mimoriadne silných prvkov, ako sex, moc, elity, zločin a peniaze. To sú veci, ktoré väčšinou ľudí veľmi zaujímu a dostáva sa to preto do centra pozornosti. Jeho opovrhnutia hodné sexuálne zločiny, maloleté obete a škandál dotýkajúci sa mocných ľudí automaticky pritiahli pozornosť médií aj verejnosti. Pre mnohých sa Epstein stal symbolom beztrestnosti elít, dvojitého metra, spravodlivosti či fundamentálneho dlhodobého zlyhávania inštitúcií. Preto tento príbeh presahuje jeho osobu. Stáva sa symbolom systému, zlyhávajúceho systému dneška, kde majú navrh mocné elity. Aj krytie zo strany mocných, ale i jeho smrť vo väzení pred súdnym procesom stále vytvárajú nespočetné konšpiračné teórie a jednou z nich je aj to, že či bol údajne teda špión. Na toto sa pozrieme s expertom na slovo za tým. Rád by som privítal pána doktora Igora Cibulu, publicistu a odborníka na spravodajské služby. Vítajte, pán Cibula. Ďakujem veľmi pekne. Môžem poznámku na úvod mimo rámca toho. Relácia je 2,5 politológa, tak ja som tá polovica. Ďakujem. Áno, presne tak sme to aj mysleli, keď sme to koncipovali, že budeme hľadať ľudí, ktorí vedia k politike povedať. Súd nemusia byť politológmi. Skôr než pristúpime k našej debate, k otázkam, diskusii na túto tému, ja by som predsa len ešte pár štatistických údajov, ktoré súvisia s našou témou a ku ktorým sme sa dostali aj vďaka vám, aj preto sme radi, že ste prijali pozvanie do našej prvej epizódy. A to je tá skutočnosť, že ako vníma verejnosť pozíciu alebo pôsobenie Jeffreyho Epsteina. Ten výskum je zo Spojených štátov amerických, realizovala ho Univerzita v Marylande. V rámci toho prieskumu len 6% opýtaných si nemyslí, že Jeffrey Epstein bol agentom nejakej tajnej služby. Takže drvivá väčšina ľudí, minimálne v Spojených štátoch amerických, ale myslím, že naprieč svetom tie výsledky boli podobné, si myslí, že bol agentom
nejakej tajnej služby. My sa budeme baviť o tom, či to bolo možné a možno aj tiež o tom, akej. A to sú tiež zaujímavé výsledky, že väčšina z tých si myslí, že to bol Mossad. Nemenšia časť si myslí, že to bola ruská FSB, pre ktorú slúžil, ale sú aj takí, ktorí ho vidia ako agenta americkej CIA a dokonca čínskej tajnej služby. Takže poďme sa teda porozprávať o Jeffrey Epsteinovi, o tom, kým bol, čím bol a možno pre koho pracoval alebo s kým spolupracoval. Lež prejdeme ešte na prvú otázku, ešte dovolte mi jeden krátky taký disclaimer z našej strany, lebo treba na začiatku povedať, že nebudeme sa v našom podcaste zaoberať príbehmi jeho obetí a predtým teda Lež otvoríme tú Pandorinu skrinku tých jeho dokumentov alebo Pandorinu skrinku medom Epstein. Je dôležité jednoznačne odsúdiť jeho zločiny a utrpenie jeho obetí. A teda začal by som s prvou otázkou, ak dovolíte, pán doktor Cibula. Čo vás prekvapilo na živote Jeffreyho Epsteina a na tom, ako vlastne budoval to svoje zvrhlé impérium kontaktov alebo nejaký zvrhlý Olymp, na ktorý pozýval politikov, celebrity, biznismenov a čo som naposledy zachytil, že dokonca vedcov nejakého známeho paleontológa, ktorý sa venoval dinosaurom, s tým mal vymeniť tiež kvantum e-mailov a bol častým hosťom v jeho rezidenciách. Ja by som chcel povedať, že z môjho pohľadu na tie fakty, ktoré doteraz boli publikované, nemožno Epsteina zaradiť medzi takých agentov, ako vidíte vo filmoch alebo čítate v popkultúrnych románoch. Pretože existuje kategória ľudí, ktorí sú predmetom záujmu spravodajských služieb, to bol Epstein, a takisto ľudí, ktorí poskytujú informácie, ale neexistuje medzi nimi, týmito ľuďmi a spravodajskou službou, nejaký formálno-právny vzťah. To znamená, že neboli ani verbovaní, neboli podrobení nejakej disciplíne, neexistuje nejaký viazací akt. A niekedy dokonca títo ľudia nie sú si ani vedomí, že informácie, ktoré poskytujú, slúžia spravodajskej službe na ďalšie účely. Toto všetko sa vzťahuje aj na osobu Epsteina, pretože on samozrejme, že vedel to, že bol v kontakte s izraelskou spravodajskou službou. To existujú proste zadokumentované proste fakty. Ale existujú aj svedectvá ľudí, ktorí prišli do kontaktu s ním, napríklad prokurátor, ktorý bol účastný procesu, keď v roku 2009 sa rozhodovalo o prvom trestnom stíhaní Epsteina a prijímala sa dohoda o vine a treste, tak vtedy tento prokurátor bol upozornený, že Epstein je človek, ktorý bol v kontakte so spravodajskými službami Spojených štátov a na to je potrebné prihliadať. Dokonca v archívoch FBI je informácia od jedného informátora, že bol v kontakte so spravodajskými službami. To sú všetko informácie, ktoré neboli nikdy vyvrátené. Ale to nebol typický agent, ako vydáme v televíznych seriáloch, alebo o nich čítame v nejakých špionážnych románoch. Ja ešte dodám k tomu, čo Jakub hovoril, že okrem tých vedcov, tak Jeffrey Epstein spolupracoval s diplomatmi, dokonca finančne podporoval jeden think tank, mierový think tank, ktorého súčasťou mal byť aj Miroslav Lajčák v rámci tej komunikácie zverejnenej v čase, keď podával demisiu v roku 2000, ak sa nemýlim, 19, keď sa v parlamente prerokovával Marrakešský pakt a keď nebol tento vládnou väčšinou, ktorej súčasťou on ako minister bol schválený. V každom prípade teda z toho, čo ste hovorili, mne vychádza, že Jeffrey Epstein teda nebol
agentom tajnej služby ako mnohí iní agenti, ale skôr pôsobil v inej pozícii, že pôsobil ako človek, ktorý využívajúc kontakty, ktoré získal, vedel speňažiť, vyjednať, povedzme všeobecne zobchodovať so všetkými možnými vrátane rôznych tajných služieb. Ak by som to mohol premostiť aj na jeho osobný život, nie je tajomstvom, veď veľa sa o tom povedalo, že jeho partnerkou bola Ghislaine Maxwell, dcéra Roberta Maxwella, a hľadá sa tam prepojenie medzi Maxwellovým, nazvime to vo zvukách, impériom a neskôr budovanou sieťou Jeffreyho Epsteina. Bola tá jeho pozícia podobná Maxwellovi alebo niečím úplne iná, ťažko prirovnávajúc ju k niečomu, čo poznáme? Myslím si, že v tom základnom module oni boli si podobní, ale Epstein bol už človek, keďže žil v inej dobe, tak bol človek v inej pozícii. Spravodajské služby totiž vyhľadávajú ľudí vplyvných, informovaných a slúžia pre nich napríklad v pozícii tzv. Prístupových agentov. To znamená, že ten človek umožní tej službe vytvárať podmienky, aby mohla nadviazať s inými osobami, ktorí sa pohybujú v záujmovom prostredí, teda v prostredí, kde chce tá spravodajská služba získavať informácie. V tomto bol Epstein veľmi užitočný, pretože on o takýchto osobách mal množstvo informácií. Chcem ale povedať ešte jednu vec, že tak ako ho zaujímali sa zahraničné služby, tak sa zaujímali aj domáce služby. Pre všetkým americká FBI, to je domáca spravodajská služba, zjednodušene povedané po našom kontrazviedka, samozrejme CIA. Ich zaujímal jednak proste preto, že bol množstvo informácií a mal informácie aj o ľuďoch, ktorí môžu nejakým spôsobom ovplyvňovať záujmy Spojených štátov amerických. Takže to nie je tak, že to bol agent nejakej inej mocnosti. On proste pracoval na všetkých frontoch, tak na zahraničnom, ako aj na domácom. To bolo aj potvrdené nepriamo niektorými bývalými spravodajskými dôsledníkmi americkej spravodajskej komunity, ktorí povedali, že je nepochybné, že človeka, ktorý bol tak zabudovaný do spoločenských vzťahov, museli využívať americké spravodajské služby. A práve preto dá sa povedať, že Epstein sa cítil ale aj veľmi proste ako človek sebaistý, lebo predstavte si, že jeho prepustili po prvom odsúdení z väzenia a on ďalej pokračoval v tom druhu trestnej činnosti, teraz hovorím o ňom ako sexuálnom delikventovi. Keby totiž nemal takéto krytie z takých inštitúcií, ako sú spravodajské služby, tak sotva by sa pohyboval stále proste v tej aktivite, ktorého prvýkrát priviezla do väzenia. A presne na toto by som chcel nadviazať, prepáč Jozef, vlastne k tomu inkriminovanému roku 2008, keď Epstein dostal veľmi, veľmi miernu dohodu o vine a treste. Kto ju schválil a prečo? A je vôbec možné, keď nejaká tajná služba alebo nejaká inštitúcia považuje nejakého človeka za svoj asset alebo aktívum, aby vedela takto intervenovať do súdnej moci? To nie je špecifikum Spojených štátov. Ja poznám prípad jedného známeho britského špiona z druhej svetovej vojny, ktorý okrem toho, že bol vynikajúcim špiónom a pracoval pre Veľkú Britániu proti Tretej ríši, tak bol pred vojnou, ale aj po vojne zlodejom umeleckých diel, a to hlavne obrazov. A po vojne sa dostal do problémov a keď stal pred súdom, tak britská spravodajská služba intervenovala na súde a súd tohto špiona neodsúdil. To isté možno povedať, že platí aj pre Epsteina. Takže existujú nejaký historický track record o podobných prípadoch, že kde tajná služba kvôli tomu, že ho ešte vedela ako keby upotrebiť, vedela vstúpiť a intervenovať, hej? No, ja som pred chvíľou povedal, že jeden z prokurátorov, ktorý pri tom jeho prvom odsúdení figuroval na tom súdnom procese, tak proste on povedal, že Epstein je agentom amerických spravodajských služieb a že to treba brať do úvahy.
Jak môžem, ja by som sa ešte, mal som tam otázku jednu a také možno zamyslenie a vy nám možno v tom, alebo mne a tým, ktorí nás budú počúvať alebo pozerať, ozrejmite jednu vec. Mňa na tom všetkom zaujalo to prepojenie medzi Maxwellom a Epsteinom. Dnes sa hovorí, že teda bol pravdepodobne dedičom toho jeho impéria, že pokračoval v tom, čo robil, ale keď Maxwell v roku 91 zomrel, a opravte ma, ak sa mýlim, tak buď vtedy, alebo krátko potom sa vedelo, že bol minimálne dvojitým, hovorili sa trojitým agentom. Pravdepodobne, keďže už som v roku 2008-2009 sa pri tom súde s Epsteinom hovorilo o tom, že sa o neho zaujímajú tajné služby, tak niekto vedel o jeho prepojení na nejaké tajné služby. A moja otázka je, že či tie tajné služby vedia o tom, že dotyčná osoba neslúži len im, ale má tie svoje záujmy, či už obchodné, ako mal Maxwell, alebo tie svoje záujmy spojené s trestnou činnosťou, ktorú realizoval Epstein, že tie svoje aktivity realizuje aj v súčinnosti alebo zobchodováva ich s tajnými službami naprieč svetom. Že či o tej pozícii toho, že niekto je dvojitým a trojitým agentom, sa vie, alebo tie tajné služby o tom vedia a mlčia, alebo ich to nakoniec prekvapí, ako ich to mohlo prekvapiť teraz po odtajnení Možno z dokumentov. literatúry viete, že funkcia doublerov alebo double agentov nie je taká zriedkavá. Proste spravodajské služby využívajú osoby, ktoré pracujú pre dve strany a tá služba vždy zvažuje, že ktoré informácie majú aký význam, že či tie, ktoré ten ich doubler dáva protivníkovej strane, alebo či tie informácie, ktoré on z tej protivníkovej strany získava. Ešte tu by som poznamenal, že dôležité sú nielen informácie, lebo prostredníctvom doublerov sa dozvedáme, čo protivníka zaujíma. Ako on úkoluje toho svojho agenta, čo on má zistiť. Tak my potom môžeme na základe toho vyhodnotiť, že akým smerom sa uberá proste krajina tej danej služby, ktorá takto úkoluje toho agenta. Použil som výraz úkolovať, to je taký archaizmus ešte z dôb dávno minulých, ale ja som už poznačený do toho terminológiou. A tá možnosť toho potenciálneho zdedenia tých kontaktov, o ktorých sa tiež hovorí v prípade Epsteina, je to niečo tiež, čo sa dá vnímať ako bežné pokračovanie, hľadanie si človeka, ktorý pokračoval v tej činnosti, alebo v prípade Epsteina a jeho potenciálnej práce pre tajné služby musel začínať, povedzme, úplne od začiatku, alebo že sa človek... No, viete, ja to považujem trochu túto úvahu trocha za špekuláciu, pretože to môžeme jedine proste sa dohadovať, domnievať, pretože nie tie okolnosti, že niekto predtým, napríklad, že jeho kvázi svokor, ten Maxwell bol už na jeho pohrebe bolo 6 šéfov Mossadu Maxwellovi, bývalých aj súčasných. To znamená, že mal nejaké, dokonca bol tam aj prezident Herzog izraelský, bol tam aj jeden z premiérov. Takže to bol človek, ktorý mal vysokú spravodajskú hodnotu, tento Maxwell. Ale podľa toho si služba nevyberá tých nasledovníkov, takže je to možné, nie je to možné. Viete, v spravodajskej činnosti neexistujú stereotypy, ale neexistuje ani nejaké paušálne vylúčovanie kvôli nejakým predsudkom alebo kvôli nejakým špekulatívnym dôvodom. Takže je to možné aj tak. Viete, niekedy publicisti majú sklon zjednodušenie veci vykladať. Tak napríklad, ako som spomínal, že Maxwella radili medzi ľudí z komunistického Československa, hoci sa narodil pod Karpatskej Rusi ešte pred vypuknutím druhej svetovej vojny.
Ak môžem, Jakub, ešte by som mal jeden taký komentár s otázkou a potom už dám priestor aj tebe. Vy ste spomínali, že bol agent, ktorý sa v vozovkách živil lúpežami obrazov alebo obchodovaním s kradnutými obrazmi. Jeffrey Epstein bol človek, ktorý s veľkou pravdepodobnosťou, keďže za to bol odsúdený, sám bol človekom, ktorý sa dopúšťal trestnej činnosti, ale z tých e-mailov, ktoré boli zverejnené, môžeme šípiť, že napríklad v prípade niektorých biznismenov z Blízkeho východu sa tešil, že je niekto rovnako zvrátený ako on, takže pre niektorých pravdepodobne pre niektoré svoje kontakty, ľudí, s ktorými pracoval, s ktorými sa stýkal, ktorých sieťoval, tiež pripravoval alebo sa podielal na trestnej činnosti spolu s nimi. Teda boli tam ľudia, ktorí mali podobne zvrátené chuťky. Moja otázka je, že či tá väzba na ten zločin, alebo ľudia proste páchajúci zločin, sú pre tajné služby nejakým spôsobom zaujímaví. Ja som to v nejakom komentári Jeffrey Epsteina prirovnal, že je istým spôsobom ako keby globálnym Kočnerom, človekom, ktorý dokáže navzdory tomu, že pôsobí v šedej alebo dokonca až v tej temnej zóne zločinu, že navzdory tomu dokáže sa stretávať s ľuďmi zo smotánky a zdá sa, že dokáže byť prospešný alebo dokáže spolupracovať s tajnými službami. Takže ešte raz tá otázka, že či že tým, že ten človek je súčasťou nejakej zločineckej siete, že či to je prospešné preto byť súčasťou zároveň aj sveta tajných služieb. Ja zajdem trochu do pomerov na Slovensku z období 3. vlády pána Mečiara, keď vtedajší šéf kontrarozviedky, plukovník Sviechota, významnou mierou proste angažoval v aktivity Slovenskej informačnej služby príslušníkov podsvetia. Sice my sme malá krajina, to znamená, že aj tie aktivity nemali také rozmery, ako boli aktivity v prípade Epsteina. Ale to chcem len povedať, že je to vždy spravidla takto. Aj CIA, keď v začiatkoch komunistického režimu na Kube organizovala rôzne operácie na likvidáciu Castera, tak sa spájali s kubánskym podsvetím, s gangstrami, ktorým komunisti zobrali napríklad kasína, nevestinci a tak ďalej. Spravodajské služby celého sveta vždy pracujú aj s touto kategóriou ľudí. Ale ja by som chcel doplniť výklad o osobe Epsteina asi v tom mysle, že tam nie je dominujúca charakteristika jeho aktivity, ktorá sa odvodzuje od jeho spravodajskej činnosti alebo činnosti pre spravodajské služby. Ja by som ho skôr zaradil do kategórie tých samozvaných kingmakerov. Lebo zoberte si ten jeho vzťah s Bannonom napríklad, ale jeho vzťahy povedzme s bývalým americkým prezidentom alebo s budúcim americkým prezidentom. Áno, to znamená, že viete, sú ľudia, ja som sa pohyboval aj v zákulisí politiky, sú ľudia, ktorí napríklad uplatňujú svoje schopnosti v tom smysle, že snažia sa tie procesy, ktoré vedú k nominácii nejakých politických osobností, ovplyvniť, zasahovať a tak ďalej. A to znamená, že toto vôbec nesúviselo priamo a vždy s jeho nejakou previazanosťou s nejakou spravodajskou službou. A okrem toho ešte je tu jedna vec, že tie niektoré kontakty so spravodajskými službami Epsteina boli postavené na takej burze informácií. Toto je tak celkom bežné. Ty nám dáš nejaké informácie, ktoré sa týkajú našich záujmov, napríklad našich spravodajských operácií, umožníš nám prístup do nejakého prostredia a my ti dáme zase informácie, ktoré sú výhodné z hľadiska tvojich podnikateľských záujmov, lebo obchádza sa taká skutočnosť, že on bol proste finančník, bankár, daňový poradca, investičný poradca a tak ďalej. A niekedy potreboval informácie práve v tomto smere. Takže ja by som nechcel, aby aj z našej debaty vyplynulo, že to bol agent predpojený na viaceré služby. To bol podľa môjho názoru taký samozvaný kingmaker. Obyčajne tí kingmakery sú vždy samozvaní. A on ovplyvňoval mnohé veci. Veď vieme dobre, že v rámci tej aktivity toho kingmakera si chytil na udičku aj nášho
bývalého ministra zahraničných vecí, respektíve ministra zahraničných vecí. Ja som sa chcel spýtať ešte vlastne vrátiť sa trošku k tomu modusu operandi, ako Epstein fungoval s týmito vplyvnými a mocnými ľuďmi. Vy ste to už načrtli, ale keď ste si robili nejaký monitoring po tom, ako vyšli na svetlo sveta tieto Epsteinové spisy, konzekventne na to zaistili vyšetrovateľia nejaké alebo nejaké informácie o tom, že Epstein zbieral ten kompromateriál na svojich hostí, ktorých pozýval do rezidencií alebo na nejaké večierky a čisto v teoretickej rovine možno. Hovorí sa, že Rusi používajú nejaký teda v tom slangu spravodajských služieb kompromat, Mossad používa tie honey traps, tie medové pasce. Je tam badať nejaký takýto rukopis v tom, čo... Tak boli publikované, nejaké informácie, že ten jeho správca tých jeho hlavných bytov alebo rezidencií, takže nakupoval nejaké kamery, napríklad kamery vo veľkosti, dajme tomu USB kľúča, ale potom neskôr iné kamery, ale zatiaľ to vyšetrovanie nepreukázalo, že by pracoval s týmto materiálom. Tvrdí sa, že pravdepodobne to skôr kvôli vlastnej bezpečnosti, že keby sa on cítil ohrozený, takže by to chcel použiť. To na margo tohoto, čo ste sa vypýtali. On totiž to, myslím si, že viete, on naozaj chcel byť v tej pozícii človeka, ktorý rozhoduje o kľúčových pozíciách na politickej scéne, pretože ja som spomenul príklad nášho bývalého ministra zahraničných vecí, z ktorého sa urobiť nejakého, či už generálneho tajomníka NATO, alebo do nejakej novej štruktúry, ktorú už vtedy Bannon pripravoval pre Európu inej orientácie, ako je táto orientácia liberálna. Proste podnikatelia tohto typu, ktorí hrajú, by som povedal, na všetkých ihriskách alebo na viacerých šachovniciach, on bol tento typ, tak viem, že také existujú, a poznal som niektorých aj u nás na Slovensku, že títo proste vyvíjajú viacero aktivít a nevyhovujú sa ani komunikácii so spravodajskými službami. Ale v žiadnom prípade by som ja nepovedal, že on bol agentom nejakej konkrétnej spravodajskej služby. On bol významným zdrojom a bol predmetom záujmu. Myslím sa, že mnohé veci sa nedozvieme, lebo predpokladám, že predovšetkým americká FBI pomerne slušne monitorovala jeho aktivity, ktoré on vyvíjal. Samozrejme, nechcem ísť do tej konšpiračnej roviny, budeme sa to snažiť záložiť na tých faktoch, ktoré sú dostupné, ale pre vás, ktorí poznáte to prostredie spravodajských služieb, kedy možno považovať ten asset alebo to aktívum spravodajskej služby za efektívne? To záleží vždy na tej konkrétnej spoločensko-politickej situácii, v ktorej tá krajina, pre ktorú ten agent pracuje, potrebuje informácie tak závažného charakteru, aby jednoducho sa javil im ten človek, ktorým tieto informácie dáva. Zdôrazňujem, nemusí to byť agent, ktorý je viazaný. Aby ten človek proste, aby mu oni poskytovali zase protislužby. To znamená, že niekedy to nie je takto, že by ho nejak finančne odmenovali alebo čo. Oni môžu tie protislužby mu poskytovať aj rôznou inou formou. Ako napríklad, to mňa zaujímalo, ak do toho môžem vstúpiť, že akú formu protislužby, okrem toho, tých ekonomických, môže takýto človek ešte mať? Je to, že si myslí, že on je tým človekom, ktorý ovplyvňuje politiku, riadi svet ako akýkoľvek, povedzme, zločinec z filmov o Jamesovi Bondovi, keď sa bavíme o špionážnej sfére, alebo preto, aby prioritne ochránil sám seba, vedomý si toho, že sa dopúšťa trestnej činnosti kvôli svojim zvráteným túžbám.
No, viete, ono totiž to, u neho je zaujímavé to, že on pracoval s peniazmi, veď viete, že britský veľvyslanec musel si zbaliť kufra a ísť domov, predtým minister obchodu britskej vláde, stalo to aj kreslo šéfa kancelárie britského premiéra. To znamená, že to uvádzam len ako príklad, že v tom prípade získal veľmi cenné informácie, ktoré mali význam pre finančnú bankovú sféru. Veď 2 alebo 3 dokumenty britskej vlády, ktorí boli proste súviseli s Brexitom a mali mať dopad na finančno-menový trh, tak on tento bývalý minister britský v tom čase veľmi poskytol to proste jemu. To znamená, že viete, tu vidíme, že pracoval on pre vlastne určité kruhy v bankovom sektore, ktoré mu zrejme poskytli nejaké benefity alebo nejako odmenili. A všimneme si zase, že niektorým povedzme vedcom on dával nejaké kvázi granty a tak ďalej, pretože on mal záujem vytvárať si imidž človeka, ktorý nie je nejakým bezohľadným bankovým žralokom, ale že on si chcel vytvoriť imidž filantropa. A preto s tými mnohými osobnosťami aj veľkých technologických gigantov udržiaval styky. Takže, viete, on pracoval, opakoval som ešte raz, on na viacerých šachovniciach, takže on nebol nejaký, povedal by som, že agent v takom klasickom slova zmysle, ako sa to vníma, keď sa hovorí o špiónoch a tak ďalej, tak ďalej. Bol to človek, ktorý snažil sa vyťažiť z toho, čo získal peniazmi, čo získal konexiami politickými a potom on vedel, že jednou z slabín aj vplyvných mužov sú ženy. A keďže sám bol v tomto smere, proste dá sa povedať, že deviantný, zaťažený na ženy, tak predpokladal, že aj medzi týmito mužmi budú takí, ktorí sa nejakým spôsobom dajú kúpiť alebo ovplyvniť. Takže ja by som tieto jeho aktivity v tej oblasti proste erotických služieb, ktoré on organizoval, tak by som dával do kontextu z tých všetkých jeho aktivít, ktoré on proste robil. Ja by som sa možno tým spisom ešte spýtal a potom ti nechám priestor. Americké ministerstvo spravodlivosti teda uverejnilo tie spisy. Oni však sú vo veľkej miere vyčiernené a paradoxne mená obetí, veď teda žien, sú väčšinou viditeľné, hej, pre bežného človeka, ktorý sa k tým spisom dostane, ale naopak mená, zase sa vrátim k tomu, tých mocných, vplyvných mužov sú začiernené. Za otajnenie týchto spisov dokonca bojovali aj niektoré ústredné postavy MAGA movementu, alebo teda movementu, ktorý stojí za prezidentom Trumpom. Samozrejme aj demokrati. Niekde som zachytil, že meno Harryho Pottera je v všetkých 7 knihách nejakých 18 000 krát spomenuté a meno prezidenta Trumpa je v týchto spisoch spomenuté 38 000 krát. Myslíte, že chráni ministerstvo spravodlivosti niektorých páchateľov alebo inými slovami participantov na aktivitách Jeffreyho Epsteina? Tak niektorí americkí kongresmani to konštatovali, dokonca tí, ktorí boli niekoľkokrát na to, čo my u nás nazývame poslaneckými prieskumami, ktorí zistili to, o čom vy hovoríte. Ale pochopiteľná vec, viete, že to sú veci, napríklad z tých 3 milióny fajlov, teraz zväzkov, ktoré boli publikované, väčšina ešte nebola proste vôbec analyzovaná. Veď napríklad len tým denníka New York Times vyčlenil 20 svojich najlepších publicistov z tejto oblasti a takisto niekoľko desiatok softwarových inžinierov, ktoré dokonca vypracovali program na triedenie týchto dokumentov, ďalej vypracovali špeciálnu aplikáciu na tzv. full-textové prehľadávanie. Takže dáte si tam meno, treba napríklad Prince Andrew, tak vám to všetko vyskočí, čo bolo doteraz ale spracované, pretože základ takéhoto spracovania je tzv. Indexovanie.
To znamená, že ku každému dokumentu sa musí priradiť index, podľa ktorého to potom tento systém vyhľadáva. Tak chcem povedať to, že dnes tie mnohé veci sú ešte neznáme a nebudú dlho známe, nielen z toho hľadiska, že je tam nejaký politický zájem, ktorý by rozporuje, ale je to aj z hľadiska takého technologického. Tu už teraz pracuje sa aj na uplatnení umelej inteligencie, pretože umelá inteligencia vám oveľa rýchlejšie proces pracuje také obrovské množstvo dát. Tak ťažko je proste jednoznačne povedať, ale samozrejme americkí kongresmani, samozrejme, že z demokratickej strany, ale ozvali sa aj niektorí republikáni. To by bolo zaujímavé tomu venovať pozornosť, pretože, viete, je zaujímavé, že jeden element v ideovom tábore Trumpa je silne naladený v dôsledku kauzy Epstein proti, a to je hnutie MAGA. Oni patria pre aktivisti tohto hnutia MAGA, o ktoré sa Trump opieral prvú kampaň, oni patria k tým, to sú takí tí naivní ľudia, ako u nás sú naivní voliči niektorých politických strán. No, tak a tí napríklad trvajú na tom, že teda mali by sa tie veci riešiť proste objektívnym spôsobom a tam, viete, preto Trump dlho váhal, či má alebo nemá, bál sa, že tam budú nejaké skutočnosti, ktoré sa nebudú viazať iba na neho, ale aj na iné osoby v republikánskej strane. Ale ten tlak toho hnutia MAGA bol taký, a keďže budú voľby, vy viete veľmi dobre, tak nakoniec pristúpil na to, že sa to ako zverejnilo. Na jednej strane ústredným motivom tých volieb, kde bol zvolený za prezidenta, ako jedným z ústredných motivov bolo otajnenie tých spisov. Na druhej strane, presne ako hovoríte, blížia sa midterms, čiže to bol ten tlak na to uverejnenie a čo veľa ľudí možno nevníma, ktorých nesleduje americkú politiku, tak on sa dostal vyslovene do krížku alebo rozhádal sa s niektorými svojimi najskalnejšími podporovateľmi z hnutia MAGA, ktorí sú dokonca v americkej politike. Takže ako je to určite veľká téma pred voľbami, pred midterm voľbami hlavne. No, pán Škoda, ak dovolíte, tak toto síce nesúvisí s témou, o ktorej hovoríme, ale teda ten fakt, že Trump niekedy u nás ohľadom na také závažné okolnosti, ako napríklad budú tie voľby do kongresu. Pretože toto, že budú voľby do kongresu, zmenilo Trumpové plány na radikálny zásah proti Iránu. Pretože analytici CIA aj štátneho departmentu upozornili, že pri takomto zásahu môže dojsť k veľkému pohybu cien ropy a ropných derivátov, čo ovplyvní infláciu v Spojených štátoch, ale negatívne. A to by ovplyvnilo náladu voličov v Spojených štátoch, ktorí dnes už nie sú spokojní s ekonomickou politikou. A to pribrzdilo Trumpa, pokiaľ ide o zásah v Iráne. Ale to som zašiel na celkom inú kolaj. Nech sa páči. Nevadí, mňa v týchto veciach, ktoré ste spomínali, zaujali dve veci. Jedna taká osobnostná v kontexte fungovania Jeffreyho Epsteina, že s veľkou pravdepodobnosťou, alebo ak nám ešte čas ide, vrátim sa k tej otázke, či bol alebo nebol agent, ale z toho, čo ste rozprávali, skôr vychádza, že nebol v službách, ale služby využíval, že v kontexte tej osobnosti je celku zaujímavé, že ak musel byť sofistikovaný manažér, ktorý dokázal v jednom čase organizovať zvrátené party na svojich súkromných ostrovoch alebo v Paríži, komunikovať s bývalými významnými politikmi ako Bill Clinton, zároveň biznismenmi ako Bill Gates, dokázal mať kontakty a ohúrovať členky kráľovských rodín ako koruna princezna Mette-Marit z Dánska. A súčasne sa našla platba z jeho karty v hračkárstve v Prešove, čo sú akože strašne neuveriteľné veci. A že chcem sa spýtať, že tá istá charizma a schopnosť takto manažersky pracovať je niečo, čo prospieva takým ľuďom, čo sa pohybujú v tejto sfére
práce pre alebo práce s tajnými službami. A len tak premostím na to, čo sme sa bavili pred podcastom, sme sa trošku zarozprávali ohľadom osobnosti Karla Kochera, jedného z najznámejších bývalých československých agentov, ktorí tiež ovplyvali istou mierou charizmy a schopnosti takto fungovať. Je personálna výbava niečo, čo je potrebné preto, aby človek mohol pôsobiť v sférach, akých pôsobil Jeffrey Epstein? Pochopiteľná vec, a to si môžem ilustrovať na príklade našeho takého malého Epsteina na Slovensku. Zrejme aj vy ste čítali niekoľkých autorov, ktorí povedali, že my sme tiež mali takého, ktorý samozrejme nebol sexuálnym deviantom, ale ináč jeho styková báza, používam teraz presný termín, bola veľmi podobná, ale samozrejme, že pôsobil slovenských pomerov. Takže ja to uvádzam tento slovenský príklad, že vždy sú ľudia, ktorí majú aj takú ambíciu, že chcú vplývať na chod spoločnosti, nie preto, aby sa stali bohatými, pretože oni sú bohatí. U nás mnohí ľudia idú do politiky preto, aby niečo si urvali z eurofondov a neviem, čo všetko a tak ďalej. Ale sú ľudia, ktorí robia proste aj politiku preto, lebo chcú presadiť svoje videnie riešenia problémov spoločnosti. To treba tiež mať na zreteli, pretože to ušlo tak tým, ktorí študovali tieto Epsteinové spisy, že on stretával sa s ľuďmi napríklad z oblasti spoločenských vied. A že dokonca v tých textoch mnohých, viete, to nedostalo publicitu, pretože budú ukazovať ľuďom proste nejaké také jeho úvahy. Chcem povedať, proste, viete, to dokazuje, že on naozaj mal nejaký taký put v tých makerách, ktorý chce zmeniť svet. A možno, keď úplne nejaká doba a tie dokumenty všetky budú študovať ďalší ľudia, napríklad z vašej profesie ako politologov, tak príjete na to, že ten Epstein bol taká zložitejšia osobnosť, nie len nejaký deviant alebo nejaký agent služieb alebo čo a tak ďalej. Ja len k tomu taká poznámka, ešte jedna otázka, potom nemám priestor Jakubovi, že ja som o tom napísal jeden komentár, kde som z tých správ, ktoré boli zverejnené, mohol písať o tom, že bolo vidieť, alebo je značná stopa, viditeľná stopa prepájania tých väzieb, ktoré budoval Epstein, ktorá vedia až k tomu, že jeden z najvýznamnejších, alebo najviac citovaných, najviac obhajovaných, alebo oslavovaných diplomatických počinov v kontexte Blízkeho východa a toho podpísania abrahamovských dohôd, najskôr s Emirátmi, neskôr s ďalšími štátmi v rámci arabského sveta, bolo niečo, na pozadí čoho boli kontakty Epsteina na jednej strane s Ehudom a Barakom a na druhej strane s významnými podnikateľmi, najmä z Emirátov. Dokonca sa v tých spisoch popísal v tej konverzácii medzi Ben Sulajmom, ktorého som už spomínal, a Epsteinom, hovoril o tom, že mal dokonca editovať alebo redigovať nejaký príhovor korunného princa Emirátov na jednej konferencii. Takže tá pozícia toho človeka, ktorý chce a možno aj reálne nejakým spôsobom riadi, alebo keď nie riadi, ak aspoň ovplyvňuje svetovú politiku, tu bol, ale tu v tomto kontexte mi príde potom akože úplne bizarné, že vlastne my sa o tom svete Jeffreyho Epsteina môžeme rozprávať a môžeme ho analyzovať, budeme ho analyzovať, ako ste povedali, možno ešte roky, vďaka tomu, že tá jeho konverzácia na rôznych fórach s rôznymi ľuďmi je zachovaná. Je toto prezieravé z pozície človeka, ktorý chce v vozokách ovládať svet, aby si to odkladal a aby sme to my ex post mohli skúmať a mohli sa diviť, čo všetko bolo, alebo čím všetkým bol svet Jeffreyho Epsteina, alebo to je možno ukážka toho, že to nebol skutočný agent, keď veci, s ktorými píše do styku a čo písal, nezmazal. Vy k tomu pristupujete asi tak, že proste agenti zametajú za sebou stopy, pachatelia proste to isté a tak ďalej. Ale ľudia, ktorí sa považujú za
povolaných a vyvolených a takú mieru sebavedomia musí mať človek typu Epsteina. Viete, to nerobia ľudia. Viete, tí ľudia musia mať silné ego, ale musia byť presvedčení o svojej preváhe nad väčšinou ostatných. Tak tí ľudia neužijú v takých kategóriách, ako vy ste prezentovali, ale oni to všetko, čo robia, tak robia to s tým, že bude to zadokumentované pre generácie, aby vedeli, ako títo kingmakery sa dopracovali až tam na ten Olymp, kde sa samozrejme nedopracujú, pretože obyčajne každé hotrovstvo nakoniec dostane sa na nejakom zádrheli, proste skrachuje. Ale to proste viete, že len opakujem ešte raz, on nebol agent. Agent proste plní nejaké úlohy, utržia nejaký pravidelný kontakt, má nejakých riadiacich dôstojníkov a tak ďalej, tak ďalej. Má určitý spôsob tajnej komunikácie. Dovolím si povedať, že možno o 30, 40 alebo neviem koľko rokov, keď nebudú Spojené štáty císárstvom alebo kráľovstvom, lebo potom to nepredpokladám, možno, že keď sa otvorí nejaké archív FBI alebo CIA, tak sa ukáže ešte, čo všetko v aktivitách Epsteina bolo spojené proste so záujmami príslušných amerických politických elít a tých ľudí v spravodajských službách, ktorí konajú v ich záujme. Pretože ja si dovolím povedať, každá spravodajská služba, aj keď sa riadi akýmikoľvek pravidlami, zákonmi, tak je tiež politicky tak štrukturovaná, ako je spoločnosť. Ono to nie je tak, že všetci ľudia, ktorí v tej spravodajskej službe sú republikáni, alebo demokrati, alebo liberáli, alebo konzervatívci. Sú tam rôzne ľudia a preto, viete, dnes je ťažké povedať, že či to, čo robil Epstein, bola iba aktivita v dôsledku nejakých ľudí stredného rangu v tej CIA, alebo či to bolo priamo z najvyšších miest a tak ďalej. Viete, spomínal sa jeho stretnutie s Burnsom. Burns bol posledný šéf CIA pred nástupom Trumpa, pred druhým nástupom Trumpa. Ináč Burns nebol nikdy spravodajský dôstojník, on bol diplomat. Jeho najvýznamnejšia pozícia diplomata bolo miesto veľvyslanca v Moskve. Takže Epstein, ale vidíte, on sa stretol s ním, pretože on sondoval, aká je šanca na zmenu v Rusku, nie z hľadiska konkrétneho záujmu nadväzať styky existujúcou ruskou administratívou, ale vychádzal z toho, že Burns pozná Rusko a naozaj dobre, on hovorí aj perfektne po rusky, tak si myslel, že on mu dá nejaké tipy. Ale viete, tých kremlológov, ja som za mojho života zažil strašne veľa a ja sa medzi nich radím, ale viete, kremlológovia spravidla sú podobní egyptským žrecom, ktorí predvídali z vnútornosti vtákov. Predtým len pristúpim k svojej poslednej otázke, ja by som sa možno trošku ešte zavesil na to, čo Jozef povedal o jedným teda zo špiónov, alebo minimálne kniha o ňom vyšla, ktorá ho stávala do pozície špióna EŠTB Karola Kochera a možno by som odporúčil určite túto knihu našim poslucháčom ako nejaký možno zdroj alebo nejakú matériu, že kde sa vedia dočítať o tom, ako človek z československého prostredia, československej tajnej služby prenikol až do útrob CIA a nakoniec skončil pracovať v prognostickom ústave s Václavom Klausom a kto si pozrie túto knihu od Vladimíra Ševela a jej obálku, tak zistí, že tento pán Karel Kocher sa dokonca na Václava Klausa aj podobal. Ale k mojej poslednej otázke, pán doktor Cibula, čo nám o svete Jeffreyho Epsteina vypoveda jeho smrť? Lebo v podstate tá smrť mimo nejakých tých spisov spustila tiež hodne týchto konšpiračných teórií a možno hlavne jeho smrť. Čo nám vypovedá to, ako skončil, možno o tom, ako žil?
No, moja hypotéza je veľmi bulvárna, ale ja ju vyslovím. Vzhľadom na to, že on bol prepojený na určité spravodajské štruktúry Spojených štátov, tak tieto spravodajské štruktúry nemali záujem, aby táto skutočnosť, že on bol spojený s týmito štruktúrami, poďme to tak nadnesene, že tak nepracoval, lebo keby, viete, bolo to pre niekoho, tak to by bolo väčšie zemetrasenie, pretože vieme už ako iné aféry, teda aféra Watergate, otriasli americkou spravodajskou komunitou. Ja tu si dovolím povedať taký detail. V Amerike sa začali spravodajské služby v kongrese kontrolovať až po afére Watergate. Až v roku 1977 bol prijatý zákon, ktorý vytvoril spravodajské kontrolné orgány v americkom kongrese, v snemovni reprezentantov a v senáte. Dovtedy prakticky tam bola kontrola na úrovni Národnej rady Slovenskej republiky. No, takže ak by sa dostala navonok v prípade Epsteina informácia, že on konal mimo iného v kontakte so spravodajskými službami, tam je na mysli prošet FBI, tak to by znamenalo obrovský otras pre Spojené štáty. No a preto moja špekulácia, lebo viete, čo také, že tak áno, to asi Trump alebo niektorí proste politici, ale viete, americké spravodajské služby sú mocnejšie inštitúcie ako politici a je samozrejme, že to muselo vyhovovať proste aj politikom ako Trump, že Epstein, ktorý bol svedok všeličoho, nie je už na svete. Ale myslím si, že za jeho koncom sú spravodajské služby. Lebo v tak stráženom väzení, ako bol on, nie je možné, aby nejaká organizovaná skupina dokázala urobiť to, čo sa stalo s ním. Ináč, viete, že je aj taká, to hovoria aj títo lekári, ktorí ho pýtvali, tak hovoria, že nie je 100% či sa obesil, alebo či nebol udušený. Takže ja na záver sa držím tejto špekulatívnej hypotézy, že on zomrel násilnou smrťou a že asi sa na tom podielali spravodajské služby. Ináč, ale takto spravodajská služba to nemusí realizovať sama. Sú operácie pod cudou vlajkou. To znamená, že tak ako sme hovorili pred chvíľou o zločincoch, keď spravodajská služba chce urobiť napríklad nejakú aktivitu voči opozičnému politikovi, tak to neurobí tá spravodajská služba. Ale dokážu zorganizovať nejakých proste grázlov, nejakých mafiánov, ktorí to urobia. Takže to je na záver k tomuto. Ale ja si dovolím využiť túto príležitosť povedať, keďže spravodajské služby sa často mytologizujú. Ja 12 rokov som prednášal študentom a začínal som prednášku tým. Význam spravodajských služieb pre spoločnosť a pre štát je spočíva v tom, ako bol význam objavenia krvných skupín v medicíne. Pokiaľ neexistovali krvné skupiny v medicíne, tak nemohli vás operovať, pretože ste stratili množstvo krvi, nemohli vám dať inú krv, pretože nevedeli, ako sebe. A popec iných lekárskych úkonov, nielen pri operáciách, pri rôznych liečeniach, takže vedia, ako mať krvnú skupinu, tak vám zachránia život. Ale objavenie krvných skupín v medicíne vôbec väčšinu chorôb, ktoré sú pre človeka smrteľné, nevyriešilo. Ale pomohlo. Takže taký je asi význam, spoločenský význam spravodajských služieb. Je zaujímavé, čo ste povedali na záver a ja sa to skúsim premostiť do nejakého záveru tejto našej epizódy, ktorá mala názov, že či bol špiónom Mossadu alebo ruských tajných služieb. Je zaujímavé, že v kontexte Epsteina, ak sa aj viedli a vedú a budú viesť rôzne diskusie, tak je akási taká možno až prehnaná snaha to posúvať do roviny, že buď tvrdíme, že 100% musel byť agentom ruskej tajnej služby, pretože sa stretával tými alebo onými, pretože budoval mosty medzi západným kapitálom a strategickými záujmami ruskej rozviedky a podobne. Na druhej strane tí, ktorí
majú bližšie k svetu od Donalda Trumpa alebo k ruskému svetu, dokonca by som povedal, že sa tvrdí opak, že 100% to musela byť služba pre Mossad alebo pre zahraničné alebo iné západné, najmä tajné služby. Ako si urobiť z neho agenta v službách niekoho by bolo ako keby jednoduchšie alebo priateľnejšie, než ho vnímať ako človeka, ktorý spolupracoval a obchodoval s kýmkoľvek, kto bol ochotný s ním spolupracovať a budovať tento svet. Otázok sme mali veľa, myslím si, že aj veľmi zaujímavých odpovedí, ale som presvedčený o tom, že ako ste to aj naznačili, že tento prípad nebude mať asi rýchleho konca, tie nové odtajnené alebo čoraz nové informácie z tej veľkej databázy určite prinesú zaujímavé, prekvapujúce, prevratné možno poznatky o tom, ako fungoval svet globálnej smotánky, ako fungoval svet spravodajských služieb, ako fungoval svet svetovej politiky. A ja budem rád a myslím, že aj Jakub, ak budeme mať ešte možnosť sa o tom s vami porozprávať a keď sa objavia nejaké nové zásadné dôkazy, informácie, postrehy, takže budeme mať ešte šancu sa pozrieť na to, ako fungovali možno aj v minulosti spravodajské služby a ako fungujú v súčasnosti a aký tento svet je dôležitý pre politiku domácu a ako je dôležitý, ako dôležito ovplyvňuje aj globálnu politiku. Ja som rád, že ste prijali naše pozvanie a budem rád, keď sa tak ešte raz stane. Takže ďakujem a dúfam, že sa skoro vidíme a počujem. Ďakujem aj ja, pretože nemám príležitosť hovoriť s ľuďmi, ktorí sú informovaní ako vy. Ja vaše aktivity vnímam, lebo sa venujem proste monitorovaniu našej politickej scény. Takže pre mňa to bola príležitosť poznať, ako ľudia vášho spoločenského rangu, ako oni formulujú otázky k takým témam, ako bola téma tohto človeka. Ďakujem vám. No a môžem hovoriť aj za Jakuba, že sa budeme tešiť na ďalšie epizódy, v ktorých budeme prinášať zaujímavosti zo sveta politiky, globálnej politiky a ak nás budete sledovať, tak o 2 týždne prídeme s ďalšou témou, ktorá možno dá ďalší, alebo bude témou, o ktorej ste sa možno chceli niekoho spýtať, ale nemali ste sa koho a my vám ten priestor dáme. Takže ďakujeme za sledovanie a tešíme sa na budúce. Dovidenia všetci. Ďakujeme, do počutia.